Vážený pán minister školstva, píšem vám tento list, pretože mám vážne obavy o svojich študentov. Náročnosť nových reforiem prijatých ministerstvom školstva rapidne stúpla až na študentmi nezvládateľnú úroveň. Dôsledným preskúmaním situácie som zistil, že najväčší problém robí študentom geografia, chémia a telesná výchova. Učiteľ geografie sa mi pravidelne sťažuje, že žiaci nezvládajú učivo a pod náporom stresu strácajú reč. Na chémii sa upustilo od praktických pokusov a väčší dôraz sa kladie na pravidelné ústne skúšanie. Telesná výchova už viac nie je o kolektívnych športoch a zábave. Sú to len samé čísla, sekundy, body. Výkony študentov sú hodnotené na základe prísnych kritérií a pred hodinami telesnej výchovy sa skrývajú, vymýšľajú falošné ospravedlnenia. Myslím, že situácia nabrala kritické rozmery. Študenti na týchto predmetoch bojujú so svojím strachom. Preto vás prosím o prehodnotenie učebných plánov. Mám starosti o zdravie a budúcnosť študentov študujúcich na našom gymnáziu svätej Moniky. Run. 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 Teraz mi na mape ukáž Chargogagog, Manchau, Gagoč, Gau, Čau, Bunagu, Ngamau. Alebo ak nevieš, tak skratke Čau, Bunagun, Kamau. No poď, dávaj, čo nechceš, dávaj urobiť rýchlo. A teraz napísať vzorec. Diktujem hexa aqua tetrachloroplatnatan tetraamin dichloroplatičity.
Katka, bež! Bež. Ty za nie. Nie. A tak za tieň, tak úplne zaostrím. No. Bež. Môžeš. Môžete. Môžeš. Môžem? To je môj strom. Buď ticho. To treba mi stať, bo bude roztrasená kamera. Meň sa. Vieš, čo znamená meň sa? Kde si? To nevadí. Už neviac dopredu, už nemáš hlavu. Už nemáš hlavu. A sice to nemá nic. Čo rob, stoj sa, tak zatverkuj. Dobre. Hej. Čo sme profesionáli? Áno.